Robíš si to doma sám a už ťa to nebaví? Mám pre teba riešenie, ktoré si určite zamiluješ nielen ty, ale aj tvoja priateľka. Alebo žena, milenka, čo len chceš. Už v živote nebudeš musieť umývať podlahové plochy, respektíve tepovať podlahové plochy v tvojom aute, tak ako si to robil doteraz, a ušetríš hodiny až desiatky hodín tvojho času, ktoré môžeš straviť s nejakou svojou polovičkou, hraním hier, ísť s chalami vonku na pivo alebo čokoľvek. S luxusnými autokoberčíkmi od nás, od Luxury Car Design, ktoré kryjú 100% podlahových ploch a 95% bočných ploch, už nebudeš musieť nikdy zdĺhavo čistiť interiér tvojho auta, tak ako si bol zvyknutý doteraz. Stačí jednoducho vlhká handrička, prípadne povysávať v prípade väčšieho znečistenia a máš vybavené. Žiadne drhnutie kefkou, keď máš na nohách blato a tak podobne a okopeš si boky, prípadne máš dieťa, ktoré ti behá hore, dole, v druhej rade sedadiel a celý tunel máš okopaný a nevieš to potom vyčistiť, aj keď to dáš do umývarky. A nehovoriac o tom, že nešetrím ti len tvoj čas, ale veľa z vás chodí aj do umývary. V umývarke si vypýtajú za čistenie podlah 50, 100, 150 eur v závislosti, aký typ čistenia, kde ste a podobne. Takže ti nešetrím len tvoj čas, ale aj tvoju peňaženku. A napríklad za rok, vďaka tomu si môžeš našetriť aj na jednu peknú dovolenku. Znie to logicky, lebo mne to veľmi logicky znie, takže neváhaj a zavolaj ma.